Vítajte pri sledovaní ďalšej časti servisného tutoriálu k záhradnému traktoru Wolfgarten Expert. Konkrétne sa jedná o model s hydrostatickou prevodovkou 92.160H. V dnešnej časti sa budeme venovať téme paliva. Tento model konkrétny má motor Kawasaki FS 481 a palivo je bezolovnatý benzín. Všeobecne platí, že sa pri voľbe paliva do kosačiek a záhradnej techniky treba riadiť odporúčaniami výrobcu. Pri väčšine však platí jednoduché pravidlo. Benzíny s vysokým oktanovým číslom v nich pracujú lepšie. To sú palivá s minimálnym obsahom biologickej zložky, teda etanolu, ktorý sa do bežných palív pridáva z ekologického hľadiska. Tieto palivá, ktoré majú v súčasnosti označenie E5, však nemajú na všetkých čerpacích staniciach. Palivo E10 nahradilo od januára 2020 v ponuke čerpacích staníc benzín Natural 95. Nové palivo však môže spôsobovať problémy. Benzín Natural 95 obsahoval maximálne 5% etanolu, nové palivo ho obsahuje až 10%. Osobne chodím tankovať palivo pre záhradnú techniku momentálne na Slovnaft a tankujem vysokooktanový benzín s označením E5. S aditívami, ktoré napríklad Slovnaft pridáva do paliva Evo 100+, sa eliminuje riziko korózie nádrže, zabezpečujú sa znížené trenie a vyšší výkon. Rovnako posilnený je čistiaci účinok, ktorý garantuje dlhšiu životnosť motora pri nižších emisiách. Tieto palivá sú momentálne zhruba 20 centov drahšie ako štandardný benzín E10 s vyšším podielom etanolu. Ale je to zanedbateľná suma, ak vezmete do úvahy cenu lepšieho záhradného traktora, ktorá je cez 3000 eur, alebo silnejšej značkovej záhradnej kosačky, ktorá bez problémov presiahne sumu 600 eur. Servis zaneseného palivového systému v dôsledku používania nevhodného paliva, oprava karburátora a podobných častí sa môže vyspĺhať až na stovky eur. Hlavne kvalitné japonské motory ako napríklad Honda či Kawasaki sú veľmi citlivé na nekvalitné benzíny alebo na palivo s vyšším obsahom biozložky, ak na neho neboli od výroby prispôsobené alebo dodatočne neboli upravené. O palivách sa hovorí, že by sa nemali pre svoju prchavosť výparov a stabilitu vlastnosti skladovať viac než 30 dní. Pri prémiových palivách máte bonus v podobe možnosti skladovania až počas 2 mesiacov. Predzimovú nádrž vždy radšej vyprázdnite. Pri záhradnej technike nechajte motor naštartovaný, až kým zvyšok nespotrebovaného paliva nedôjde. Benzín totiž prirodzene nasáva vzdušnú vlhkosť a pri palivách s vyšším podielom biologickej zložky by sa mohli vytvoriť až dve vrstvy. Vodná a nad ňou benzínová. Pri naštartovaní motora záhradnej techniky s takto odstatným benzínom by ste ho mohli úplne zničiť. Vyprázdnením nádrže sa vyhnete všetkým bezpečnostným aj prevádzkovým rizikám, ktoré sú s palivami spojené. Na jar potom kúpte a nalijte čerstvý benzín. Biozložka, čiže etanol, je hlavným problémom nového paliva, v súčasnosti označovaného ako E10. Etanol viaže množstvo vody a to sa často odrazí aj na kovových komponentoch palivového systému. Tie môžu následne trpieť koróziu. Bez škody však neostanú ani gumové hadice, tesnenia a dokonca aj plasty, ktoré nie sú vyrobené s odolnosťou voči etanolu. V takomto prípade začnú tieto komponenty krehnúť a rozpadať sa. Okrem toho etanol obsahuje až 34,8% kyslíka, a ten pri spaľovaní neuvoľňuje žiadnu energiu. To znamená, že každý liter paliva je benzín E10 stratový o 3,34% energie v porovnaní s benzínom E5. Výsledkom je tak vyššia spotreba paliva ako aj nižší výkon. Teraz vám ukážem, ako som si prispôsobil konkrétne nádrž, do ktorej sa cez tento uzáver po jeho otvorení nalieva benzín. Na nádrž v tejto časti, ako vidíte, som si dorobil stupnicu a pridal tam čísla, či si už ich nakreslíte permanentnou fixkou, alebo si tam nalepíte nejaké čísla, to nie je podstatné. Urobíte to tak, že si zabezpečíte nádobku napríklad s litrovým objemom a pri vyprázdnení nádrže úplne si postupne dolievate 1 liter za druhým a robíte si značky na nádrži. Je to veľká pomôcka, pretože viete, akú má traktor spotrebu a zároveň viete, či pri jeho prevádzke nedochádza k nadmernej spotrebe a traktor alebo motor nie je poškodený. Teraz vám predvediem, ako a ktoré palivo tankujem na čerpacej stanici Slovnaft, aby ste mali skúsenosť a videli to na vlastné oči. Takže nachádzame sa na čerpacej stanici Slovnaft, ktorý je súčasťou koncernu MOL, a tankoval som palivo vysokooktanový benzín E5 do záhradnej techniky. Toto palivo by ste mali všetci tankovať
záhradnej techniky, či už do záhradného traktora alebo záhradných kosačiek. S týmto palivom, ktoré má vyššie oktanové číslo a má posilnený čistiaci účinnosť pre dlhšiu životnosť motora, môžete dosiahnuť aj nižšie emisie. To by bolo asi dnes všetko, čo som vám chcel povedať k téme paliva a benzínu, ktorý tankujem a ktorý by sa mal tankovať do záhradnej techniky. Ďakujem za pozornosť a prajem pekný deň.